môžete vidieť, práve sme tutok. Práve sme v Malku a ideme to tu celé preskúmať. Áno. Poďte. Takže tu môžete vidieť takýto tú tváričku. Áno. Počkaj, a jak? Ideme to preskúmať ďalej, poďme. Poďme ďalej. Tu máme takéto tu vankúše, neviem aké to sú. Poďme, ideme ďalej. Áno. Tu je kofová vankúš. Tuto urobili nejaké nové? Hej, takže ideme sa spustiť. Alebo nejdeme. Poďte. Tu sú takéto skokany. Skokany? Tu sa môžeme zavesiť. Hej, ale toto je zábava na týchto. Takže ja sa idem spúšťať. Takže ideme. Zoberieme si jeden. Alenko, čakaj na mňa. Zober si jeden. Ideme. Ako ďalšie, tu máme taký kruh. Možno ma nevidíte. Možno ma vidíte, možno ma nevidíte. Práve máme takéto kruhy. Takže na nich pôjdeme. Poď, Sofie. Ideme na to. Áno. Ideme. 3, 2, 1. Ideme. Počkaj, tak tu si dá. Hej. Ideme. Ty kokos, to bolo jadné. Poď. Sofie, poď. Práve s Sofinkým. Ale poďme sa šmyknúť. Ideme sa šmyknúť. Ideme na to. Môžem? Hej. Je to super. Poďme hore. Ideme hore. Ľudia. Ideme hore. Ľudia. Dúfam, že sa to páči. Môžeme ísť? To je ťažké. To je aj celkom ťažké. Celkom. Posledná. Au. Áno. Už sme skoro tam. Už sme tu. Áno. Je to tesné. Ako môžete vidieť, práve tu bola tá šmyklavka, kde sme sa predtým spustili. Poďme. Áno, poďme. Túto dieru? Máme sa z túto dieru. Pálku trochu. Toto nebudeme skúšať? Ale toto nie. To budeme mať na druhom paute. To bude niekedy na budúce. Áno. To bude niekedy na budúce. Tu je tento zomboš. Áno. A tu sú A tu sú tieto skvelé siete. Áno. Toto sú proste siete, ktoré nájdete v Maltine. Ideme ďalej. Počkaj, budeme sa hojdať. Nie, musíme ísť. Ešte nás čaká plno iných atrakcií. Áno. Zomboš? Odskávam. Dívajte. Tu sú ešte takéto letky. Poďme dole. Nie, poďme sa šmyknúť. Poďme strieľať. Poď sem. Je tu lopta. Áno, poď sem. Poď. Rýchlo. Poďme. Sofie. Dobre, ideme ďalej. Nespadol ti? Nie. Počkaj, ukáž. Dobre. A teraz ide zável a ideme sa šmyknúť. Tak poďme. Zakažme, kedy môžem. Aha. Alebo poďme spolu. Nie, aby sme sa nemohli. 2, 1. Uhú. Wow. Môžeš? Môžem? Áno. To je ale festo. Chope? Hej, môžeš. Pomoc, ja som u čerta.
poďme. A teraz ešte ideme si skúsiť dať závody. Poďme hore. Ideme súťaž. Počkajte, mám nápad, že Pato, bež. Ideme. Ideme, Pepa, bosa. Poď. Fest dobre. OK, a teraz musíme sa rozlúčiť s vami, takže ideme. Áno. Poďme. Poďme na auto. Nie, poď sem. Ideme titit. Tu je auto. Poďme, ideme. Ďalej. Ideme ďalej na toto. Nie. Sofie. Áno. Ideme. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Neboli sme ešte na niečom. Ale to bude v ďalšom parte. Zatiaľ čau.